Božie slovo hovorí, že ak jeho milujeme, tak žijeme tak, ako chce on. A on je hoden, aby sme ho milovali, aby sme žili pre neho. Je to o ňom. Možno dnes ráno si vstála, vo svojom vnútri si mal túžbu prísť tu na tomto mieste a chváliť ho a byť s ním. Byť s ním. Môžeme sa skloniť pred ním. Pane, ja dnes tu nechcem hrať na tomto mieste nejaké divadlo, ukazovať seba, kto som ja. Ja sa modlím, aby tvoj duch prišiel na toto miesto, môj Boh. Mocne. Mocne, môj Boh. Ja verím nejaké úrovne, že môže prísť iba po členky, po kolena, ale ja chcem dnes plávať. A nie preto, že tu stojí nejaký človek, ktorý prišiel z Pavloviec tu kázať. Pane, ja nechcem ukázať seba. A aký je taký smrad vo mne, tak to znič vo mne, Bože. Ja chcem, aby ty si bol oslavený. Aby ty si bol vyzvinutý. Tak, Duchu Boží, príď. Zjav nám Krista, zjav nám Otca. Zjav nám, Pane, naše srdce. Usvieš nás hriechu, ak niekde sme sklesli. Ale ak sme spadli, vyzdvihni nás, daj nám silu ísť dopredu, Bože. Ja sa modlím, aby tvoje pomazanie, tvoja moc, všemohúci Bože, bola na tomto mieste. Kvôli tomu, čo spravil Ježiš na kríži Golgoty. Kvôli tomu, čo kričí kríž Ježiša Krista. Otče, stále nás miluješ. Stále si ten istý Boh. Si Bohom lásky. A ja chválim teba. A ďakujem ti, že tu dnes môžeme byť. Tak hovor do nášho vnútra. Ja otváram svoje srdce, svojho ducha. Aby mohli vody z tvojho trónu tiecť do nás. A aby sme sa mohli dnes napojiť občerstviť tebou. Amen. Amen. Chcem kázať na jednu tému, alebo ja som to nazval tak, ty nemusíš žiť lacné kresťanstvo. Brat, sestra, ty nemusíš žiť iba hociaké kresťanstvo. Ty môžeš žiť plnohodnotný život s Bohom. Každý z nás môže žiť ten život. Neviem, jak sa pozera, raz tu. O Dalibor pendejka, kade, ale nadopes Dalibor. Viete, my nemusíme žiť lacné kresťanstvo. My môžeme žiť jeden nádherný, silný, vzácny a bohatý život s Bohom. A každý z nás je volaný a má cestu otvorenú do toho života a do toho plnohodnotného vzťahu s Bohom. My niekedy klesáme, padáme, niekedy sa vzdialujeme od Boha, ale nikdy to není chyba Božia. Veľakrát sa obraciame, hovoríme, tento zbor není dobrý, tento pastor není dobrý, tento brat není dobrý, nikdy to není chyba pastora ani brata. Stále môžeš žiť ten bohatý život sám, doma, vo svojom dome, vo svojej rodine. Pastor je tu daný, aby ti pomáhal, aby ťa miloval, aby ti slúžil. Ale ak niekde pastor možno chýbi, ty stále máš Krista, máš Ducha Svätého. A ja ťa dnes chcem pozbudiť. Chcem, že keď dnes z týchto dverí odídeme, aby to nebolo len o tom, že tu zaznela nejaká pekná kázeň. Niekto z Pavlestu prišiel a hovoril. Nie. Ja sa modlím naozaj z môjho ducha, z môjho vnútra, aby Boh pozbudil teba a mňa, aby Boh nasmeroval teba a mňa. Ak si pevný v Kristovi, aby si bol pevnejší. Ak si slabý, ak si klesol, aby ťa Pán vyzdvihol dnes na tomto mieste. O tom to je. My potrebujeme jeden druhého. My potrebujeme zbor a zhromaždenie. Takto Boh pracuje. Takto Boh robí. Takto sa Boh rozhodol. Viete, keď poznáte skutky 10. kapitola, hovorí o Korneliovi alebo Korneliusovi. A aniel mohol prísť, aj prišiel, ale nehovorí mu on sám evanjelium, ale posiela ho za Petra. A toto je cesta, jak pracuje Boh. Tento svet potrebuje teba. Tento svet potrebuje Petrov. Ale ak ty nie si pevný, ak ty si v lacnom živote s Bohom, čo chceš dať tomuto svetu, ktorý nepozná Boha, ktorý zomiera a ktorý smeruje do pekla? Jeden Boží muž, Paul Washer, hovorí, že hĺbkou evanjelia je poznať Boha. Hovorí, že mnohokrát, keď kážeme o hriechu, tak ľudia nechápu. Preto, lebo my všetci nemôžeme pochopiť zlosť a temnosť hriechu, pokiaľ nepoznáme Boha, kým Boh je. A hĺbkou evanjelia je Boh sám. Čo chceš hovoriť o tom Bohu? Vieš, u nás doma som dal jednu otázku. Kto je Ježiš pre teba? Kto je Ježiš pre teba? A nepovedz mi z intelektuálnej úrovne, kto je Ježiš pre teba. Salade, načano sa fede, romanes, gažukanes, ale niekto nerozumie po romsky, iba po slovensky, tak musím po slovensky. Vieš, ešte raz, kto je Ježiš pre teba? Prosím, nepovedz, alebo je Božiš syn, on je Mesiáš,
On je Ježiško. Na Vianoce on je Ježiško. Kto je Ježiš pre teba? Čo by si povedal z tvojho vnútra, z tvojho ducha? Kto je Ježiš? Kto je Ježiš? Mal by si nádherné slova na svojich periach, na jazyku. Videl by si povedať, kto je Ježiš? Kto je Ježiš pre teba? Kým je Ježiš pre teba? Kuma nachajo. Prosím, zamysli sa. Kohín o Ježiš prengal tu prala penie. My niekedy z hľadiska múdrosti vieme povedať nádherné slova. Ježiš je pán. Ježiš je pán pánov. Kráľ. Dobre. Dobre. A mnohokrát to iba recitujeme, lebo to už poznáme. Na spameť. Ale kto je Ježiš pre teba? Z tvojho vnútra. V tvojom vnútri. Kohín o Ježiš. Kto je on pre teba? Prečo si tu dnes spolu so mnou na tomto mieste? Prečo sme tu dnes? Kým je Ježiš? Kým je Ježiš pre nás? Je to o ňom? Volá ťa Ježiš, aby si niečo obetoval, dal, položil na oltár? Vládzeš? Vládzeš zomrieť pre seba, žiť pre neho? Ježiš hovorí, ak horšičné semienko neodumrie, nemôže priniesť úrodu. Ježiš hovorí v Janovi 12:24, amen, amen, hovorím vám, ak pšeničné zrno, ktoré padne do zeme, neodumrie, zostane samo. A ja hovorím, že to zrnko je Božie slovo, verím, že je Božie slovo, ale tým zrnkom si ty a ja. Takisto. Ak slovo Božie, ktoré počúvame, nepadne do srdca a tam sa nezakorení, neprinesie úrodu. Ale to semienko si aj ty a ja. My sme boli zasadení do Božieho kráľovstva. Ak si zasadený do Božieho kráľovstva, tak si volaný, aby si zomrel pre seba, žil pre neho. A vieš, koľko ľudí vokol nás ešte nezomreli? Ja som smutný z toho, lebo keď sa otočím, a ja nehovorím o vašom zbore, ja hovorím o našom zbore, keď sa otočím doľava, doprava, hovorím, Bože, trápi ma to. Prečo ľudia nechcú žiť tak, jak chceš ty? 7, 8, 10 rokov niekto nasleduje Boha a on padne do hriechu, do podvodov, vymenia Krista za peniaze. Charakter stále skazený. O čom to je? Chodíme tu kvôli Ježišovi? Je to naozaj Ježišovi? Miluješ Ježiša? V tomto svete ľudia, ktorí sú možno katolíci, ktorí nikdy nespoznali moc, pomazanie Ducha Svätého, prítomnosť Ducha Svätého. Keď sa ich spýtaš, poznáš Ježiša? On povie, áno, poznám ho. Stará babka možno ráno 5. vstane a ide do kostola na omšu, ktorá začína o 6. Tak kde sme my? Kde sme my? Tento človek raz povedal jednu múdrosť a povedal takto, povedal, že vieš, my kresťania, hovorí tu jeden Boží muž, on to iba opakoval a hovorí, prvotná cirkev 40 dní sa modlila a 10 minút kázala. A my 40 dní ideme rozprávať a 10 minút sa modlíme. Či chápeš, ľudku, naozaj? Je to tak? Prvotná cirkev sa 40 dní modlila. Celé noci sa modlila. Oddelovala sa pre Boha. Keď si všimneme múdro Štefanovu, Biblia o ňom píše, že bol diakon, iba diakon. Nebol to pastor, nebol to biskup, nebol to kázateľ, bol to iba diakon, ktorý slúžil ženám. Sokerlas kávy, techan, kašta hordinlas, ja neviem. Ale bol plný Ducha Svätého. A keď otvoril svoje ústa, tak to sa dotýkalo ľudských životov. Myslíš si, že to není otvorené pre teba, pre mňa? Není to otvorené pre mňa, pre teba? Nie sú tie dvere do neba otvorené pre teba, pre mňa? Sú. Tie dvere sú otvorené. A my môžeme vojsť. A Pán volá teba, mňa. A vieš, do čo ťa volá Boh? Aby si nežil lacné kresťanstvo. Do čoho volám ja Boh? Aby ja som nežil jedno lacné kresťanstvo. A jeden penalda romanes, bodaj oj píras palodel. Bodaj oj bešas preskande kangirori. Oj mesom kresťanos. Ale kde je? To je skutočný kresťanský život a vzťah s Pánom. Tento svet potrebuje Božích synov. Potrebuje svetlo, ktoré je postavené na vrchu. Potrebuje vidieť svetlo. Potrebuje zažiť chuť soli. A Pán chce, aby ty si bol tou soľou, aby ja som bol tou soľou, aby ty si bol tým svetlom, aby ja som bol tým svetlom. Neviem, jak dlho žiješ s Pánom, neviem, jak
blízko, jak vzdialení sme od Boha, ale Boh vie. Boh vie, s akým srdcom si tu dnes. S akým postojom si tu dnes na tomto mieste. Nakoľko je Ježiš pre teba ocenený? Kým je Ježiš pre teba? Môžeme ísť do jedného príbehu. Ja by som chcel ísť do jedného príbehu a ten je v Janovi 12. kapitole. Ja som chcel dať priestor môjmu bratovi, aj tak sme sa dohodli, ale asi už budem pokračovať. Mám ho rád. Tento brat prešiel niečo vo svojom živote a teraz nejak sa nalepil na mňa. Veľmi chcem byť v prítomnosti ľudí, ktorí ozaj milujú Boha. Ktorí ozaj žijú pre Neho, ktorí sa nehrajú s Bohom. Na žena v Čiđanem posústeva kerav. Neviem, či viete, o čom rozprávam. Prídeš domov a tvoja rodina a je tam život Boží. Je tam štruktúra Božia. Je tam modlitba, sú tam nádherné slova, nádherný vzťah medzi mužom, ženou a rodinou. Ty vieš, že je nedeľa, berieš svoje deti a ideš do chrámu Božieho, chceš uctievať Boha. Čo ťa vidím robiť? Vidím ťa čítať Božie slovo. Hovorím manželke teraz. Manželka, vidí mňa, vidím svoje deti, jak čítajú Božie slovo, jak naozaj žijú tak, ako chce Boh. Ľudia, my sme nejak od toho pravého obrazu nejak, neviem. Neviem, kde sme. Ak poznáš Božie slovo a čítaš Božie slovo, tak nejako, neviem, kde, jak keby sme iba niesli nejaký, iba trochu vône z toho máme. Prečo nemáme plnú vôľu z toho? Suske nanoda, perdon la čipeno disaga čačuni, suske danane. Keby sa ma niekto pýtal, vieš, ja sa tu nebojem hovoriť pravdy o mne. Keby sa ma niekto pýtal, Mare, koľko žiješ s Bohom? 9 rokov. A už koľko si sa modlil celú noc? Už koľko tak máš dní? Ja by som povedal, nie jeden. Ani jednu nemám tak noc, že by som sa modlil od 7 do 7 ráno. Nemám to. Čo chceš vidieť? Kto je pre teba viac? Nevieme sa zhromažiť, jak Boží ľud na modlitbách a modliť sa celú noc? Nevieme sa oddeliť pre post, pre modlitbu? Čo chceme vidieť? Dávame, niekedy z tela. Či chváli, či kázeň. Ideš, snažíš sa. Dobre. Ale Boh má viac pre nás. Ja verím, že Boh chce, aby sme my do toho vstúpili. Vy ako zbor, ty ako kresťan, ja. Môžeme ísť do toho príbehu? Biblia píše, že 6 dní pred Veľkou nocou, Ján 12, od 1 čítam, prišiel Ježiš do Betánie, kde býval Lazár, ktorého skriesil z mŕtvych. Čiže toto už bolo po skriesení Lazára. A pripravili mu tam hostinu. Marta posluhovala, čiže sestra Lazára posluhovala, a Lazár bol medzi tými, ktorí s ním stolovali. Ten skriesený Lazár tam sedel v kruhu Ježíša Krista. Sila, moc. Mária vzala libru veľmi drahej pravej nardovej mirhy, pomazala Ježišovi nohy a potierala mu ich svojimi vlasmi. A dom sa naplnil vôňou mirhy. To jeden z jeho učeníkov, Judáš Iškariotský, ktorý ho mal zradiť, povedal, prečo nepredali túto masť za 300 denárov a nedali ich chudobným. Ale to nepovedal preto, že mu šlo o chudobných, ale preto, že bol zlodej a pretože mal pokladničku a brával z toho, čo do nej kladali. Ježiš však povedal, nechajú. Urobila to na deň môjho pohrebu. Veď chudobných máte vždy medzi sebou, ale mňa vždy nemáte. Medzi tým sa veľké množstvo, všimni si, veľké množstvo Židov dozvedelo, že Ježiš je tam. A prišli nielen kvôli nemu, ale aj preto, aby videli Lazára, ktorého skriesil z mŕtvych. Veľkňazi sa teda dohodli zabiť aj Lazára, pretože pre neho mnohí Židia odchádzali a uverili Ježiša. Pod slnom do tej miestnosti, pod slnom do toho domu, je tam skriesený Lazár, je tam Ježiš, je tam Marta, sestra toho Lazára, je tam Mária, ale sú tam aj niektorí Židia, farizei,
Ja by som sa chcel dotknúť týchto ľudí, týchto osôb. Prečo tam boli? Kvôli čomu tam boli? Bol tam aj Judáš. A Mária robí niečo nezvyčajné. Možno Marta, Mária, Lazar už boli nejakom duchovnom leveli vyššie než ostatní ľudia. Preto, lebo keď trošku dozadu sa pozrieme, keď čítame, ako bol skriesený Lazar, tak vidíme, že to vyznanie Márie malo silu. Ježiš hovorí, verí, že tvoj brat bude skriesený, a pozrite sa, jej teológia hovorí, verím, pane, verím. Verím, že v posledných dňoch on bude skriesený. Čiže ona mal už nejaké učenie. A viete, keď pôjdeme ešte ďalej, tak Marta obsluhuje, a Mária kde sedí? Pri nohách Ježiša Krista, počúva Ježiša Krista, najlepšie miesto. A všimni si, že oni museli mať vieru. Všimni si, ja si všímam možno niekedy malé detaily, preto lebo im zomrel brat. Oni boli miestnosti. Oni keď počuli, že Ježiš prichádza, tak Janen, sobia meno Roma Kerjamas, rovňama sa inžamas, pezo Ježiš ma veľkéma, mal mi chudel. Ale pre nich Ježiš bol vzácnejší než oni sami. Oni sa postavili a vyšli mu v ústretí. To znamená, že pre nich Ježiš bol viac než oni sami. Oni už poznali Ježiša v nejakej úrovni, v nejakom bode. Tá Mária zarmutená, tá Marta, oni vyšli naproti Ježišovi. A čo sa deje? Ježiš hovorí, odvalte kameň. A toto bola sila. Poď do toho príbehu, do reality dnes. Vieš, keby prišiel Ježiš, aby ti povedal, odval kameň, aby si to spravil. Ale na ženom kajparunen tumen, Sabinov, alebo prešol? No, Dalibor tumen lela po cintéri, zapiela letej lobar, džopeste modlinen. Ja som zvedavý, kto z nás? Na Dalibor, nakier, do pari lađela. Na, ma mulo, ma kandelo, da ma nadobes. Ma sajlan, dale stavri. Ježiš zavola Lazar, vidí von. A predtým už vedel, že on vidie. A Lazar vychádza. A teraz s ním sedí. Či pointa, skriesený človek. A my hovoríme, táto pre Ježiša, to je jednoduché. Ale Ježiš ho skriesil. Bol mŕtvý. Mŕtvý. Ten človek bol mŕtvý. A teraz sedí s ním v tej miestnosti. Mária, Marta to mohli vidieť. Oni to videli. Oni videli, jak Lazar zomrel. Oni videli, jak bol skriesený. A ja si myslím, že táto Mária sa mu chcela odvďačiť. A chcem ukázať na jeden obraz, veľmi dôležitý obraz, ktorý som videl už pár mesiacov dozadu, možno rok, možno viac. A chcem ho tu otvoriť. Všimni si tých ľudí, ktorí sú v tej miestnosti. Na čo boli upriamení? Tá Mária prišla, rozbila nádobu. Biblia píše, ja som si nejak prepočítal, 320 gramov. To není ani pol litra. 320 gramov, nejakých 320, 0,32 litrov. 0,32 litrov. To nebolo ani 0,5. Keď na to keď cines, malinovka, 3 deci. Hej? Ale ten olej mal obrovskú hodnotu. Judáš hovorí, ten olej sme mohli predať za 300 denárov. 300 denárov. A jeden denár, poznáte ten príbeh, Matúšovi, myslím, 22. kapitole, o ňom Ježíš hovorí, že vyšiel robotník a celý deň mal pracovať a mal mu dať jeden a dal aj tomu, ktorý prišiel popoludní aj v noci. Čiže jeden denár je mzda celého dňa. A keď zoberieme prepočte, napríklad teraz minimálna mzda na Slovensku je nejakých 500 eur, ja som si prepočítal, že to vychádza nejakých 6000 eur. Ten olej má hodnotu v našich podmienkach na Slovensku nejakých 6-7 tisíc eur. Ale to isté som si prepočítal do Anglicka. Viete, koľko vychádza na ich mzdu? Oni majú týždenne 400. Minimálna mzda v Anglicku plus minus týždenne 400. Daj si 400 krát 4, to je 1600. A 1600 krát 12, čiže 4 týždne máme v tomto mesiaci. Krát 12 mesiacov vychádza 19 tisíc a niečo. Takže ten olej, dajme tomu, mal hodnotu od 6 do 9 tisíc. Neviem, na Slovensku môže zarobiť denne 50? Neviem, dajme tomu od 6 tisíc eur do 19 tisíc. Dajme tomu 10 tisíc. Ale aký by ostalo iba 6 tisíc? Viete, čo ja hovorím? Že keď kúpiš auto, toho zajtra môžeš predať za 5. Aj za 4. Stále môžeš mať tie peniaze naspäť. Ale keď rozbiješ nádobu s olejom na 5 minút alebo na pol hodinku sa rozvonia miestnosť, zavrieš dvere a tá vôňa je fuč. Tvoje 6 tisíc. Nikto ti ich nevráti.
alebo 19 tisíc. Čo Mária videla v Ježišovi? Čo Mária videla v Ježišovi? Jak bola ochotná mu dať tak veľa? Prečo? Pretože bol skresený Lazar. A prvý bod, kresťanstvo je o tom, čo dáš. Kresťanstvo nie je o tom, iba čo zoberieš. Áno, Boh Otec dal. Boh Otec dal svojho syna. On dal svojho syna. Vidíš, kresťanstvo je o dávaní. Ale viete, v tej miesto si bol Judáš. A viete, čo chcel Judáš? Ježiš je tam. A viete, prečo on chodil s Ježišom? Čo môže z neho on mať? Ten olej sme mohli predať. A viete, ten obraz, alebo to zjavenie je toto. My dnes uctievame Ježiša. Chválime Ježiša, nasledujeme Ježiša. Ale úplne niekedy môžeme mať úplne zlý motív. My nazývame niekoho Ježišom, ale popri tom my môžeme uctievať niekoho, kto je Bohom prosperity. To je Bohom, že z neho niečo môžeš mať. A viete, keď čítate dobre Božie slovo, tak v starom zákone takýto Boh bol nazývaný Bohom Bál. On bol Bohom plodnosti, Bohom úrody. A Židia ho uctievali. V novom zákone, neviem, ale aspoň ja som ešte tam nenášiel, že by bol uctievaný tento Boh. Ale keď my chodíme do zboru a žijeme iba z toho, Pane, uzdrav ma, Pane, daj mi, Pane, požehnaj ma, čo sme si spravili z Ježiša Krista? A toto je presne duch náboženstva. Toto je presne modlárstvo. Prečo robíš to, čo robíš? Prečo prídeš tu a rozložíš aparatúru? Pozmývaš lášku? Prečo chceš kázať? Prečo chceš byť kázateľom? Prečo chceš byť vo chválach? Prečo chceš byť starší zboru? Je to kvôli tebe? Je to kvôli tomu, čo ty môžeš mať z Ježiša? Kým ty môžeš byť skrze Ježiša? Alebo je to naozaj Ježišovi? Aj Mária chodila za Ježišom a Betania bolo miesto, kde oni žili. A v ich dome, keď Ježiš prechádzal Betaniou, tak tam sa zastavil, tam jedol, možno tam spal. A čo Judáš? Čo si myslíš, Mária videla viac, než videl Judáš? Judáš tiež videl veľa. Judáš bol jeden z 12. Pán si ho vyvolil. On tiež musel mať niečo v srdci naproti Ježišovi. Všimni si, aj jeden berie Ježiša, aj druhá berie Ježiša, celkom iný postoj v srdci. Keby nás teraz Boh triedil, všimni si farizejov, oni tam prišli, aby zabili Lazára. Poďme roztriediť ľudí. Koľkých máme takých farizejov v našich zboroch, ktorí prichádzajú len, aby zabíjali. Majú hnev, ten mi nepasuje, tamten mi nepasuje. Koľkých máme iba Lazárov? Lazár je svedectvo. Lazár je svedectvo. On bol svedectvom pre tých ľudí, lebo bol mŕtvý a vstal. Koľkí sa zamerali na vôňu, na olej. Ale koľkí z tých ľudí v tom dome sa zamerali na Ježiša? Koľkí z tých ľudí sa zamerali na Ježiša? Koľkí? Na čo si zameraný ty a ja? Na čo? Na čo sme zameraní počas chvál, počas kázania, počas bohoslužby? Vieš čo? Keby si Mária odložila ten olej, dnes by už aj tak nemal hodnotu. Rozumieš tomu? Ten olej by dnes už nemal hodnotu, žiadnu. Ale vieš čo? Ona to zobrala, dala Ježišovi a už 2000 rokov ten olej stále má hodnotu. Ten príbeh stále má hodnotu. A bude mať na veky vekov. Vieš prečo? Vieš prečo? Lebo to zobrala a dala komu? Jemu. Jemu. Je to o ňom. A nič, čo robíš pre neho a pre jeho kráľovstvo, neostane zakryté. Neviem, akú to môže mať hodnotu, ale dajú. Ja neviem, ako ty, brat, sestra, ale ja, keď prechádzam Bibliou, tak vidím Božích mužov, Bože ženy, Božích aktérov a my sme volaní, aby sme mohli žiť takisto, ako žili oni. Prejdeme skrz celej Biblie a môžeš vidieť týchto ľudí. Máme my v romskom národe takýchto ľudí? Má Boh v tomto zbore takých ľudí? Abraham bol ochotný zanechať otca, rodinu a ísť. Bol ochotný zobrať
to, čo najviac miloval. Co brat povedal, že Boh hneď nevolal, aby dal Izáka, keď bol malý. To by bolo jednoduché. Ale vtedy, keď si ho zamiloval, keď vyrástol, keď ho miloval viac a viac, vtedy povedal, Boh, daj mi ho. Dal? Bol ochotný dať? Pre mňa je príkladom. Mojžiš, jeden silný vodca, nereptajúci vodca, v čase, keď ani národ nemal čo jesť, ani piť, on bol ticho. On bol ticho. On hovorí, Bože, ak ty nejdeš s nami, ja neidem. On poznal v tej dobe Boha. Poznal ho veľmi dobre. Kto? Jakob? Ezau? Ezau predal Boha za misu šošovice. Ale ten Jakob sa bil. Boh si vybral Ezáva, nie Jakoba. Boh si vybral Ezáva, nie Jakoba. Pravda je, že Boh si vybral Ezáva. Preto, lebo on sa prvý narodil. Ak by Boh si nevybral Ezáva, tak by sa nenarodil prvý. Ale čo sa stalo? Na konci, keď sa s ním bije, čo si myslíš? Vyhral by naozaj Jakob nad Bohom, keby sa bil s Bohom? On hovorí, bil som sa s Bohom a ja som vyhral. Dá sa vyhrať nad Bohom? Nie, jeho túžba vyhrala. Jeho túžba vyhrala. To, čo on mal v srdci, on chcel Božie požehnanie. On chcel byť ten, ktorý za svojim otcom bude viesť národ. Vieš, možno túžiš byť kazateľom, chváličom a neviem čo. Možno chceš evangelizovať vonku. Toto je zdravá túžba, to není chorá túžba. Toto je zdravá túžba. A to je dobrá túžba. A toto mal Jakob vo svojom srdci. Ale on sa s tým bil. Boh si vybral iného, ale on sa tým zbil. On sa bil, tá túžba sa bila. A Boh ho vyzdvihol, položil. A dnes sa nepíše Boh Abrahámov, Izákov a Ezávov. A tak to malo znieť na veky vekov. Ale jeho túžba dnes píše Boh Abrahámov, Izákov a Jakobov. To znamená, že Boh sa k nemu priznáva. Dávid, môžeme vidieť ten vzťah v žalmoch. Nehemiáš, muž, ktorý priniesol zákon, ktorý budoval to, čo je Božie, išiel do stavby a budoval Ezdráš. A koľký iný? Poďme do nového zákona a uvidíš mužov a ženy viery, ktorí zanechali pre Krista, ktorí niečo vyznali a Pán im odpovedal tým, čo oni chceli. Slepec volá, kričí, syn Dávidov, to vyznanie bolo veľmi silné. To vyznanie v tej dobe bolo veľmi silné, on vedel, čo volá. On kričal, ty syn Mesiáš a Pán mu odpovedá. Syrofeničanka ide za Ježišom, hovorí, uzdra mi dceru, ktorá je posadnutá. On hovorí, Ježiš jej, inými slovami povedal, ja som tu prišiel pre Židov, nie pre Syrofeničanky, Kanančanky. On hovorí, Pane, aj šteniatá jedia, čiže aj my sme tvoji. Aj my sme tvoji, aj keď nie sme tvoj národ vyvolený, ale aj tak sme tvoji. Jej odpoveď, to je viera. Stotík, niekoľko dní ide za Ježišom. Keď niečo chcel, tak on vedel, kde to nájsť. Učeníci zanechali siete, zanechali prácu. Vieš, my sa niekedy bojíme. Máme strach. Malo dôverujeme Bohu. Ale napriek tomu vyznávame, kým je Boh. Boh so mňa postará. Boh mi dá. Ježiš nezasľúbil. Hľadajte najprv Božie kráľovstvo, ostatné vám bude pridané. A my sa niekedy bojíme, že budeme jesť iba karičky. A iba marikia. A nebudeme mať meso. Neviem, stále možno dokola hovorím to isté. Ale keď dobre čítame Božie slovo, keď ho spoznávame, tak sa do neho viac a viac zamilúvame. Viac ho milujeme. A keď ho miluješ, tak to musí byť vidno v tvojom živote. Tak to musí byť vidno v našom živote. Kangeri. Amen. To musí byť vidno v našom živote. To, že žijeme s Ježišom, to musí byť vidno v našom živote. To sa nedá, že nebude vidno v našom živote. Je Ježiš pre teba viac než nejaký voňavý olej? Stačí nám Ježiš? To je výzva pre mňa. Výzva samého pre mňa. Nakoľko by sme hodnotili Ježiša? Nakoľko?
na 30 strieborných? Pre Máriu bol Ježiš viac než olej. Viete, na čo sa používal nárd? Na pomazanie kráľov, takisto ako mirha. Je tá vôňa v našom dome, v našom živote, v našom vnútri, v našom duchu. Tá Božia vôňa je v nás. Je v tvojom dome tá Božia vôňa, Kangeri. Je tá Božia vôňa v tvojom dome, tvojej rodine. Je? Je tak vyzvinutý Kristus za moc Ducha Svätého v našom živote, v srdciach našich detí. Ja doma u nás v zbore hovorím, viete čo? Iba keby tvoj celý dom, môj celý dom chodil do zboru, tak je nás 300, už sa tu nezmestíme. A my ideme vonku kázať iným. Ideme vonku kázať iným, ale tvoj celý dom, keby chodil, a môj celý dom, keby chodil, je nás 300, v zbore už sa nemestíme. Ty chceš zachrániť svet. Aká vôňa je v tvojom dome? Kedy naposledy si zobral svoju manželku, ženu, deti a išiel si sa modliť spolu s nimi. Čo spočíva, aká vôňa je v tvojom vnútri, keď s tebou ľudia rozprávajú. Ježiš hovorí, čo mne hovoria ľudia vonku. Zaujímalo ho to? Zaujímalo ho to. Čo o nás hovoria ľudia vonku? Jak ľudia vidia nás vonku? Som pochopil jednu vec. My potrebujeme evangelizovať životom. Končím. Nechcem viac hovoriť. Naozaj. My v Pavlovciach za pôsobenie 10 rokov sme evangelizovali, ľudia prichádzali a posledné obdobie, asi minulý rok, keď sme evangelizovali, ľudia vypočuli chvály a keď išlo slovo, odišli preč. A chcem ti povedať, Boh pridal dozadu pár mesiacov do zboru nám veľa ľudí. A my ako zbor sme neboli ochotní slúžiť. Toľko prípravy, toľko modlitieb, toľko kreslenia na tabuli, aj tak sa to nedostalo do srdca ľudí. Keď prišli noví ľudia, tak naši ľudia začali žiarliť preto, lebo prišli noví ľudia. Ja už nie som s nimi, ty si už s nimi. A málo si s nami. Nemáme kapacitu na to. Boh má moc pridať do našich zborov ďalších 100 ľudí, ale my sme neporasli do úrovne, aby sme im slúžili. O tomto hovorím. Ja o tomto hovorím. Ľudia vonku potrebujú Ježíša. A ty si myslíš, že iba keď budeš evangelizovať, tá budú padať? Ľudia budú padať na zemi, preto lebo ty evangelizuješ? Aj ty spieváš? Oni chcú vidieť, jak žiješ. Ich sa bude dotýkať tvoj život. Ak Prešov má byť zmenený, obratený a spasený, tak sa to začína od teba. Od teba. Od tvojho vzťahu s Bohom. Ty nemusíš žiť lacné kresťanstvo. Tu nám už nestačí len lacné kresťanstvo. Sajro manes, pár slov a končím. Magavtut, kana jeginezi Biblia, chala. Kam la te ginen? Odelin tu ke časo sprenga lodel. Ojlea te aves, kana hin sa kľud, a tu radiša golda keres. Prengal tu te modlitevné stretnutie, na ne povinnosť, ale ty chceš byť na tom modlitevnom stretnutí. Ty sa chceš modliť. Ty nie si zameraný na to, čo môžeš mať z toho oleja. Ty nesleduješ olej. Tak dnes nedobre chváli. Dnes nedobrá slabá kázeň. Ty nie si zameraný na to. Judas sa zameral na to, čo môže mať z toho oleja. My sme zameraní na Ježiša. Farizei prišli a mnohí Židia preto, aby videli Lazára a v srdci mali hnev. Chceli ich zabiť. Jedna miestnosť a rôzny typ ľudí. Vieš, v tej miestnosti nebol najdôležitejší olej ani Mária. V tej miestnosti najdôležitejší bol Ježiš. Ani v vašom, ani v našom zbore není najdôležitejší pastor a nikto iný. Prepáč, Dalibor, ale ja hovorím teraz o nás. My nie sme dôležití. On je dôležitý. On je dôležitý. On je Pán. On je Pán. Je to o ňom. Je to o ňom. On zomrel na kríži Golgoty. My sme iba neužitoční sluhovia. A my nie sme riaditelia, ktorí vám chcú riadiť život. My sme ľudia, ktorí sme dali svoje životy, rodiny na oltár Boží. Chceme vám slúžiť a vás milovať. Je z vás. Je to o ňom. Prosím, postaň vo svojom vnútri kvôli nemu. Tá láska,
Ak ju máš vo svojom vnútri, naproti nemu, nech ťa dvíha. Maj rád, keď si s ním, keď si v jeho blízkosti. Spoznávaj ho, prehlbuj vzťah s ním. Necúvaj, nechoď do hriechu, hodil sa od sveta. Vieš, že niekedy nebudeš hovoriť nič. Niekedy ľudia tvojej prítomnosti budú činiť pokánie. Poznám jedného Božieho muža, on hovorí, Boží muž, jeden Boží generál hovorí, že nepovedal nič, ani slovo, bol to Wigglesworth. Hovorí, prišiel do jednej miestnosti a ľudia prichádzali k nemu, hovorili mu, ja som tak hriešný, padali na kolena, chceli, aby sa za nich modlil. A nehovoril ani evanjelium, nič. Čo robia ľudia v tvojej blízkosti? Dovolia si ľudia povedať škaredé slovo tvojej blízkosti? Vieš, prečo hovoria tvojej blízkosti škaredo? Lebo možno sa smeje s nimi. Ale tak vybuduj to spoločenstvo, že keď oni hovoria škaredo alebo protirečia, že ty nie si s nimi v tom duchu. A oni pre tebo budú mať rešpekt. Bude vyzvinutá tvoja autorita, potom otvor svoje ústa a začne hovoriť Ježišovi. A povedz im, že vy všetci smerujete do pekla. A toto nie je odsúdenie. Lebo im hneď ukážeš cestu B. Ale je tu Ježiš a ty ho potrebuješ. Ty ho potrebuješ. Ľudia, buďme ústami Božími. Ušami Božími. Buďme srdcom Božím na túto zem. Amen. Ja vám žehnám, aby sme nikdy nevyzdvihli olej nad Ježišom. Aby sme nikdy nevyzdvihli prosperitu nad Ježišom. Dávaj pozor, aby si neuctieval seba. Ty si vo chválach, ale nie preto, že Ježiš, pretože ty si viditeľný v tom Ježiš, v Ježišovi. Nesnaž sa byť kazateľom kvôli sebe, aby ty si bol niekto, bo má tvoja mašľa. Nie, je to o ňom. Je to o ňom. Ty chceš, lebo chceš mu slúžiť. Chceš milovať jeho ľud. Chceš tu byť pre Božie kráľovstvo. Amen. Aby sme nikdy nevymenili Krista za Boha Bála. Lebo raz niektorí budú klopať a Pán im odpovie, ja vás nepoznám. Aj keď si ma nazýval na zemi pánom, aj keď si činil divia zázraky v mojom mene, ja ťa nepoznám. Ja som nikdy s tebou nemal skutočný vzťah. Ja som nikdy s tebou nemal skutočný vzťah. Nikdy. A viete čo? Ja to nechcem počuť. Ja chcem mať skutočný vzťah. Ja viem, prečo prichádzam do Božieho domu. Ja viem, koho chválim a uctievam. Ja viem, o kom hovorí táto kniha. Ja ho milujem. Milujem. Chcem žiť pre neho. Ale nie iba mocou slov. Ale v celom mojom byti, v celom mojom srdci. Amen. Nech vás Boh mocne žehná.